Vždy nový rutina 50 faktor, potom použijem primer, aby vydržal make-up. Make-up som použila Jordany Gold, porcelán, vždycky korektory, hutnejší alebo omladzujúci, púder Jordany Gold Light, tento korektor a táto paletka je super, lebo je na oči a ešte aj na líčka, či viete si s ňou naozaj, mám rada multifunkčné produkty. No a tieto očné tiene mám veľmi rada, buď keď nestíham sa ličiť, alebo na také oživenie. A na linku veľmi rada používam buď tieň, alebo meká cerovská, táto Jordany Gold je super, že viete ňou tieňovať a robiť s ňou aj očnú linku. No, poďme na klieštiky. Ja rada vždy používam dve špirály. No, pozrite, už skoro finito. No a ideme na obočie, čiže to som dala tiene, toto je maskara na obočie a toto je, keď chcete lamináciu, zafixovanie obočia, aby držalo. No a na líčka, čiže aj tento bronzujúci púder, novinka, úplne krásne vám robí taký efekt opálenia a viete to použiť aj na telo, nielen na pleť a ešte som si to paletky troška do takú broskinkový nádych. Troška ideme teraz na pery, či kontúrka, troška som si to tam rozblendovala. Tento matný rúž mám asi 3-4 odtiene, najčastejšie používam. Poďme na zafixovanie. Voilà, a nech to drží až do rána. Bye!